Zo všetkých sviatkov v roku mám najradšej narodeniny, samozrejme, že moje. Mamičkine, otcové, babičkine, detkové, ale aj malej Ivanky, mojej sestričky. Vtedy je u nás veselo, zvídu sa hostia, usmievajú sa a žartujú. Včera nás súdružka učiteľka povedala, že v máji budeme oslavovať narodeniny všetci. Aj som sa potešil. Ale hneď mi napadlo, že to bude asi Milka. Veď ja som sa narodil predsa v januári. Môj kamarát Petrík v auguste. A Silvinka v marci. Tak aké je spoločné narodeniny? A predsa budú spoločné. Dokonca až 65. Presvedčila nás súdružka učiteľka. Máji má totiž sviatok komunistická strana. A s ňou spolu my všetci dospelí a deti.